Nariadujem! Akým právom? Pred chvíľou prišla do môjho domu ozbrojená eskorta a odviedla ma na radnicu. Ja som senátorom slobodného mesta Prešov! Ako splnomocnený kráľovský komisár prichádzam do Prešova, aby som vyšetril nové spiknutie. Študenti v rámci tvorivých dielní preniesli divadlo aj do športových hál či do chrámov. Nás zaujíma to divadlo Site Specific. Pre jednu časť tých aktivít akademického Prešova vlastne platilo heslo Poznaj svoje mesto. Poznaj vlastne aj históriu svojho mesta. Aj preto siahli vysokoškoláci po výrazných udalostiach. U grécko-katolíkov to bol život mučeníka biskupa Gojdiča a u evanjelikových prenasledovanie a sťatie 24 mešťanov počas krvavých prešovských jatiek v 17. storočí. Prišli ste o svoj honor, pretože povstalci na čelo mesta nasadili svojich ľudí a vás od neho odtisli. Prišli ste teda nielen o moc, spoločenské postavenie, ale aj o príjmy. Tu sa vyhraňuje budúca slovenská inteligencia a tou hrou možno pripravovať na život. Jediné, čo som stačil povedať, bolo nie, nie, nie! Študenti počas festivalu museli zvládnuť aj zápočty na školách, ale oceňujú hlavne to, že mohli pracovať s profesionálmi. Najprv to bolo s Julkou Razusovou, profesionálnou režisérkou z VŠMU. No potom sme hrali z vlastnej dielne od Petra Hrbatého a Jana Jendrichovského, ktorí sú tiež členovia divadla. Sa chcem ďalej venovať divadlu. Neviem, na profesionálnej úrovni asi nie, ale určite nejak amatérsky, alebo také nejaké, určite si pohľadám nejakú cestu ešte. Vzorom pre nich je napríklad aj herec Boris Farkaš, ktorý tiež začínal na doskách akademického Prešova. Diana Murdziková, RTVS.